O 9:50 pokračuje román Na obrazovke Dnes v jednom dome. Na záver predpôjdnejšie vysielania ako zvyčajne správy televíznych novín. Hovorím nie, nie pre všetky stanice, rozhlasové, televízne, dajte si facku na lice. Nedá sa to pozerať ani počúvať tie stálice, ale vám to pristane, však slovenský ste velice. Trapné seriály, sitcomy, ako ste sami vy, vykradnuté formáty, superstar talenty. Všetky tieto blúdy aj tak divák zaplatí, a keď nie, tak to stiahnete, pustíte do gatí. Hovorím nie, nie pre všetkých ľudí, ktorí hovno robia, lebo robota im smrdí. Ale keď im povieš názor, tak bijú sa po hrudi, že vraj v nich problém nie je, haha, to vraj v štáte smrdí. Zabúdajú na to, že sú časťou nášho celku, keď bude treba pomôcť, vykakáme sa im z fleku. A ako aj nám štát, keď treba hypotéku, obyčajným netreba, však na čo, keď je zima, kúpime si deku. It's a hard knock life. Jak тебе позитивні, то на світі дівні. Nie, pre všetky odpadky sveta, už sme nimi zamorení ako trekmi od geta. Koniec sveta sa už blíži, tak dupni na pedál. Vyhoď smetí von oknom, však na čo by si sa zebral. Všetko čo máš vo vrecku, hač kľudne na zem. Nič ťa nezaujíma v prostredí ani žiadna kázeň. Nič tu po nás nezostane ani na kameni. Kameň, čo skoro sa nenazdáme, bude s nami amen. Hovorím nie, nie pre nadmerné plytvanie. Máš na haku, čo tým činíš, na haku, čo nastane. Vytváš energiou, oblečením chybí zásadné. To čo pre teba lacné je pre iných zas nákladné. Prežieraš sa ako keby si fakt nikdy nejedol. V Afrike je hlad, ty si sa 6-krát za deň najedol. Netankuj si benzín do auta, zober si bike. Z času na čas nebude to trapas, dám ti like. Dám ti like. It's a hard knock life. Jak тебе позитивні, то на світі дівні.